sa ten kýbor naprogramuje, tak ja ešte len toľko, že deti neodchádzajte, čokolády sa vám nerozpustia v ruke, dajte si ich bokom, pretože máme tu na takúto koláčovú párty dneska, vedľajšej príde Mariky Sihalskej, lebo rodičia napiekli, takže koláčová párty sa bude konať. Ja sa pamätám, keď prišli k nám, tak taký vystrašený Lúky, ako my ho voláme, tak to sa bál a ocino povedal, že on chce, že by jeho syn vedel hrať. A nech sa páči, tak sa pozrite, poď Lúky. Takže ja som veľmi rada, že aj takáto muzika tu nás nie je, pretože ten, kto cíti muziku, to je jedno, aká muzika, už sa začne kývať. Takže som to zobrala, ja verím, že raz Sinátor bude s otcom aj na svadbách hrávať. No, takže teším sa, nech sa páči.